Na Slovensko prúdi stále od východu teplý, ale súčasne aj vlhký vzduch. To znamená, že aj dnes teplota vzduchu vystúpila nad hranicu 25 stupňov a zaznamenali sme tak ďalší letný deň. Súčasne však pribúdajú zrážky. Slabý občasný dážď sa už vyskytol na viacerých miestach ako včera a zajtra má byť opäť viac zrážok ako dnes. S dažďom rátame aj v ďalších dňoch, ale v nedeľu prenikne na Slovensko od severu studený front a výrazne sa ochladí. V okolí Bratislavy a na Záhorí očakávame zajtra oblačné počasie, ojedinele aj slabý občasný dážď. Oteplí sa na 23 až 24 stupňov. V Trnavskom kraji má byť polooblačno až oblačno, miestami aj slabý dážď. Popoludní vystúpi teplota vzduchu maximálne na 26 stupňov. Naďalej oblačné počasie sa udrží aj na Považí a v okrese Prievidza, kde sa vyskytnú len ojedinelé prehánky. Teplota 23 až 24 stupňov. Menej zrážok bude pravdepodobne v okresoch od Topolčian až po Komárno. Má byť polooblačno až oblačno a teplota do 27 stupňov. V Žilinskom kraji v oblasti hôr predpokladáme oblačno a vyskytne sa aj slabý občasný dážď. Teplota dosiahne už len do 23 stupňov. Na Pohroní bude oblačné počasie, ale zrážok málo. Pravdepodobne len ojedinele. Najteplejší bude stále Lučenec s teplotou až 26. V Prešovskom kraji má byť zrážková činnosť najmä na Spiši. Teplota 23 až 25 stupňov. Vietor tak ako na celom Slovensku severný do 20 km za hodinu. Krajšie počasie bude v Košickom kraji. Polooblačno až oblačno a v popoludnejších hodinách teplota vzduchu až do 27 stupňov. Zhoršenie počasia v strede septembra sa opakuje každý rok. Znamená prediel medzi záverečnými fázami vrcholného leta pred začiatkom babieho leta. Pekný zvyšok dňa. Dovidenia po 20.